Bez požiarov, rušňov, no s vážnymi nehodami. Rok 2025 na slovenskej železnici bol plný udalostí, prevažujú ale negatívne. Odborníci na druhej strane hovoria, že aj negatívna reklama je reklama. A konečne to aspoň otvorilo kompetentným aj verejnosti oči. A o železnici sa začalo verejne debatovať. Zhrnutie roka pripravil Oto Váhovský. Slovenská železnica tento rok nemala na ružiach ustlané a objavili sa aj zábery, ktoré sme doteraz videli skôr v zahraničí. Pozitívom je, že nehorel ani jeden rušeň národného dopravcu. Práve požiare boli totiž v minulých rokoch najčastejšou poruchou. Stalo sa však niečo oveľa horšie, len zázrakom nikto nezomrel. Zábery z prvej vážnej nehody obleteli Slovensko 13. októbra. Za tunelom pri Jablonovej nad Turňou v okrese Rožňava sa zrazil rýchlik a osobák. Bilancia takmer 70 ranených, z toho 7 v kritickom stave. Odstraňovanie následkov trvalo týždne. Diskusia o tejto nehode ešte ani neustala a o necelý mesiac pribudla do štatistiky ďalšia. Najmä študenti smerujúci po víkende do Bratislavy boli svedkami tvrdého nárazu rýchlika a expresu za stanicou v Pezinku. Bilancia takmer 80 ranených, z toho 13 ťažko. Následok padli špičky národného dopravcu a vláda dosadila nové vedenie. Ani to však nezabránilo ďalšej nebezpečnej kolízii presne o mesiac medzi Liptovským Hrádkom a Mikulášom. Vlaky plné cestujúcich na tej istej koľaji smerujúce proti sebe antikolízny systém zastavil zhruba 20 metrov od seba. Ani to však nebolo všetko a na druhý deň sa odohrali dve ďalšie kolízie. Pri Bratislave sa v jeden deň vykoľajili 2 rušne, našťastie bez zranení. Ako by mala železnica vyzerať a čo sa musí zmeniť, sme rozobrali s analytikmi. Pozrite si to v nasledujúcej reportáži. Investičný dlh, teda peniaze, ktoré chýbajú na opravy a modernizáciu, sa vyšplhal na astronomickú čiastku. Ak by sme ho chceli vyrovnať naraz, potrebovali by sme 10-miestnu sumu. Poprvé, má ŽSR popretrhať lobistické vzťahy. To neznamená, že by sa odstavili firmy, ktoré momentálne pre ŽSR pracujú, ale treba obrátiť garde. Nemôže ŽSR robiť to, čo si želajú firmy, aby sa robilo, ale firmy mali robiť to, čo ŽSR si želá, aby sa robilo. Najdôležitejšie bude, aby manažer infraštruktúry Železnice Slovenskej republiky absorbovali všetky finančné zdroje z eurofondov z CEFu do infraštruktúry, do modernizácie, do zvyšovania bezpečnosti. Sú tam veľké medzery, dlho to trvá, mešká nám to vrátanie verejného obstarávania. Rezort dopravy pod vedením Jozefa Ráža už hneď po nehodách avizoval tvrdé zmeny a vláda schválila aj akčný plán. Ten sa dotkne najmä rušňovodičov a ich pracovného nasadenia či kontroly povinných odpočinkov, ale aj modernizácie bezpečnostných systémov. V roku 2026 pôjde do železničného sektoru takmer 1 miliarda eur. Objem financií sa pravidelne navyšuje. V roku 2025 to bolo približne 942 miliónov eur, kým v roku 2022 o približne 200 miliónov menej. Čím dlhšie choroba trvá, tým dlhšie trvá jej liečba. Mali by sme začať sa zaoberať systematickým stavom železnice, povedať si, že čo je na nej potrebné vlastne akože robiť a začať to dôsledne robiť a nenechávať to na doteraz obvyklý samospad. Vnímame, že aj vplyvom posledných udalostí téma železníc výrazne rezonuje v spoločnosti a aj predseda vlády sa o ňu aktívne zaujíma. Odborníci sa zhodujú, že opraviť to bude ťažké a bolestivé. Je však podľa nich nevyhnutné, aby sa železnica finančne a projektovo plánovala na viac ako 1 či 2 volebné obdobia. Oto Váhovský, televízia Markíza.